Cyrus Monstri, vítam vás do ďalšieho nového videa. Dneska si dáme druhú gameovskú na tomto kanále s Dankom. Máme Danka. Takže ďalšia gameovskú na tomto kanále. Rozcvičení, rozjazdení už sme. Teraz už len dáme kameň, nožky, papír a začneme hrať. Ema nám to tu bude natáčať. Najlepší filmer na svete. No tam poď. Máme si cez rozhľad a pobyt. Tak, no, na rozhľad. Čio. Láči Marek, ale nevadí. Fajn, akože zle. No, porozmýšľam, že čo budem zadať. 36 bar cez rok? No, 27. Dobre, 27 bar cez rok. Nedá to, nubak. Bol tam, vieš. Dáva Danko, tak aj jedno, čo sme jedno kilo. Butter. Dáme si VIP do Lipa. Som dlho nerobil. Tam, na svedníku. Na svedníku. Ja to neviem. Samo Filip je lepšie, ako ty. Nice. Dobre, mám S. No, takže zadávam. Dáme si down lipo na rejle. Ty si penis. Aby mal Danko písmenko. Ešte raz to bolo ešte. Ešte raz. Tašak ako dá to, bo však to je skáči také. Ešte je ten typek na bok. Dobre, poď. Noob. Ja to nejde. Ne. No Danko, čo, ideš mi skúšať? Poďme si dávam S-ko. No a teraz ti dá bribator. S, obidva, Danko. Sa preletíme, ne? Čo? Sa preletíme. Hej. Dobre. Transfer s Maskinom. Super. Yes. Penis. Jebe, no dobre, skúsim to možno. Dobre. No to... Ešte som zabudol povedať, že dve pokusy máme. Každý jeden pokus na zadanie. A posledný krik. No, mám rozhýbané gripy. To nedá. Ako sa cítiš? Je to tam, hoši, je to tam. Poď teraz, down lipo, bar down lipo. Down lipo hill? Si taký banger, musím nekrať vás na zemi. Poď no, čo by si chlať? Dačo, ne, hoci čo. Dobre, na tom veľkom boxe, z toho som vypnul. Dobre. Ja viem, čo tam bolo. No, dáme si nejaký street, dáme boxu. Poďme asi tam na tamto down a... Front fibo 36 out. Také, chill celkom. Nedal som tu tam ešte.
Yes! Skoro. Takže skúsil by som to, ale tá nesol som. Dobre. Dáme si finger, keď sa sa môžete ten finger. Dobre, poď. Dáme si finger na veľký. Finger flat. Finger na veľký. Na veľký. Dneska som to dal na prvú. Hej, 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 hej. Nevadí. Teraz keď to jedá, tak je núb. Mohol som to nedopadnúť. Toto o... A ešte... Daj, ešte hrajeme do 5 písmenok. Takto som to nemohol dopadnúť, ty kokos. Čo narobíš? Dobre, zadám. Počkej, koľko sme to mať? Ja som SCO a ty si... So, ja. So, asi len, hej. Dobre, skúsim zase ten degrabat na zemi. No, pekne. Yes. Nie, ja som tam bol bodol. Teraz to dá, ne? To bola sonda. Poď. Tak, takže ja sa celo. Tak, ja sa celo. Ja sa dávam tako. Dávam. Dávam. Super. Teraz si vyber, či VIP alebo HIL. HIL. VIP. VIP. Dávam na VIP. Ale však to je jedno, skúšam si ide, však aj tak to nepoznam. A však skúsim, ale... Nice. No dobre, takže ja si sice OO. Pro. Len tak znudí. Dobre, sa to... No, to nemá zmysel ani skúšať ďalej. Dobre, takže... Poviem barbar z veľkého bagu. Obľúbený trik. Ti dám barbar, flat. To je penis. To by mohol dať dáme. Môžu, že to nedá. Ej, však poď. No, to sa mi dobre, presne... Dobre, takže sú to... Máš 4 a 3 hr. Je to skoro vyrovnané. Skoro, skoro. Ešte ma šetrím. Ešte ma šetrím, presne, asi tak. Daj mu batera. Však poď. Ne, to ma to musíme zaťahnuť. Dobre. To daj mu bar flat. Hej, bar flat. Dám table bar. No to je, to je easy. Nice. Pekne. To bol, pohode. Cením, cením. Dobre, budem aj ja taký dobrý na Danka. Nie, daj mi tam dačo normálne. Takže... Takže lipo dám Rayla baru. Nie, to by som ani nedal na prvú. Hej, vieb lipo bar bar. Dám mi ešte Manny Hill na zemi, keď to dám na prvú. Kože, hej! Dobre, dal si to. Len tak tak. Dobre, Danči zadáva. Dal si už upfibu? Hej, asi tak. Hej. Dáme upfibu. Keď ma na tom vybie.
zavrel, no už. Dobre, nič. Tak nič. Dneska nie je s Gamkou šťastný deň. Na takej hlúposti, ale nevadí, dobre gejma. Takže všetci follow Dankovi na Instagram. Aj dobrá gejma. Aj Marekovi, aj Emanovi. Všetci budú vo videu. Takže, no, som prehral. Dajte like, odmeri, hey, komenty. Presne. Hej, dobre, nice. Dobrá gejma. What's up? Ty si